Zdravím vás. Chcel by som otvoriť takú novú rubriku videí. Nazval by som to Trable na cestách. Jednoducho, lebo na tých cestách som sa stretol s mnohými takými nepríjemnosťami a zlými zážitkami, ktoré sa stali viac menej za kamerou. Mám niektoré aj natočené, čiže nejaké také prestrihy vám občas dám. Ale chcel by som sa podeliť s týmito zlými skúsenosťami, aby ste sa do budúcnosti nejak poučili napríklad vy z toho. Alebo je to také negatívne, čiže ak nemáte radi negatívne videá, tak túto rubriku preskakujte. No a začal by som s takou negatívnou prvou skúsenosťou. To bolo v Nemecku vo Frankfurte, keď sme išli s Viktorom do Dominikánskej republiky. Takže mali sme tam prestup vo Frankfurte. Ešte takto by som poznamenal, že tieto videá budú také jednoduché, viac menej budem iba rozprávať a žiadne strihy. Jednoducho chcem vyrozprávať iba tú vlastnú skúsenosť. Tuším, začalo pršať. Uvidíme, ak to bude silne, či to bude moc silné alebo nie. Takže sme vo Frankfurte, máme tam prestupový let s Vikim. Otvoril sa gate, čakáme v rade, ideme medzi poslednými na rad. Sa nás pýta, že či máme vyplnený, či máme nejaký QR kód, ten človek na tom gate. Ja, že jaký QR kód, neviem aký QR kód, ale že tu choďte, tu sa postavte, hej. Tak sme sa postavili, poslal nás k tomu okienku, kde boli ďalšie tie zamestnanky leteckej spoločnosti. Bolo to letecká spoločnosť Condor, ak sa nemýlim. A čakali sme tam 5 minút, tá žena za to prepaškou, nie je to asi letuška, ale zamestnankyňa tej leteckej spoločnosti. A 5 minút na nás nejak nereagovali, my sme nevedeli, o čo sa jedná. Zrazu sme si tam všimli taký ukrajinský starší pár, okolo 60 rokov, nevedeli po anglicky, ale Vicky vedel, alebo rusky dokonca. Ale Vicky vedel trochu po rusky, takže začal s nimi rozprávať. A zistil, že majú rovnaký problém, že tiež nemajú nejaký QR kód. A zistil, lebo sme nevedeli, potom sa tam ešte pristavili ďalší nejaký dominikánsky pár. A tí nám povedali, že keď ideme do Dominikánskej republiky, potrebujeme mať vyplnený na vládnej stránke internetovej taký dotazník, hej, že na koľko dní ideme, číslo pasu, meno, priezvisko, adresa, kde budeme. Proste veľa krajín, ktoré si to vyžaduje. To sme my... Neviem, či sme to nevedeli, ja som bol už predtým 2 roky dozadu v Dominikánskej republike, ale mne sa zdá, že ja som to vyplňal až po prilete do Dominikánskej republiky a nerobila sa z toho nejaká veda. No tak sme zistili, že to treba mať, hej? Čiže ten dotazník treba vyplniť na tom webe a na základe, keď dáte, že odoslať, tak vám vyskočí QR kód a ten musíte ukázať tým zamestnancom. No toto nám vysvetlila potom aj ona, konečne po tých 5 minútach, ale že ona začala viac menej takým spôsobom, že no, že to už dneska neodletíte, ak to nemáte. No tak sme zisťovali, čo nervózni sme boli. Tak sme začali vyplňať ten rýchlo, ten dominikánsky pár nám tam dal web stránku na dominikánskej stránke, kde sme začali vyplňať ten dotazník. Zrazu samozrejme problémy, lebo ten dominikánsky web, táto vládna stránka v Dominikánskej republike furt padala, hej, že ono to malo nejaké 4 podstránky. Vyplnili sme prvú stranu, dali sme že druhú stranu a padlo to, hej, a znovu sme museli zase vyplňať a furt dokola. Ale potom už nejak občas to išlo, občas to nešlo. Ale do toho ona už začala sa tam montovať tá ženská, tá zamestnankyňa za tým okienkom a začala nám hovoriť, že bohužiaľ už neodletíte, brána je zatvorená, ani vy, ani tento ukrajinský pár neodletíte dneska, určite, ale môžeme sa pozrieť, že môžeme vám dať náhradný let na zajtra, ale ten si musíte zaplatiť na novo, hej, že cez rovnakú ich spoločnosť. Ja som sa asi 5 krát spýtal, lebo že naozaj teda fakt už nemôžeme odletieť, lebo my vyplňame ten dotazník a už sme možno aj pri konci, že ona že ne, že už to prestaňte robiť, ideme sa sústrediť na zajtrajšie lety, pozrieme sa, či máme voľné miesto a ak áno, koľko by to vás stálo. Tak my s Mikim sme úplne nasraní boli, lebo nám prakticky prepadla letenka, stala neviem 400 eur jednosmerná do Dominikánskej republiky a
A začali sme teda pozerať na ten let a bla bla bla. No ten ukrajinský pár bol tiež strašne násraný, pardon, ruský, furt hovorím ukrajinský. Prešla asi 10-15 minút, ja by som povedal, že 15 minút. A ona už aj asi 3 minúty na to zatvorila akože gate. 15 minút. A zrazu ukrajinský pár, ten ruský pár, vyťahol mobil, a že my máme QR kód. A ukázali jej ho. Lebo im, oni vôbec nemali šajnu, o čo sa jedná ten ukrajinský, ruský pár. Ale ich syn, oni boli na telefóne so synom, tam v Rusku, a ten im to vyplnil, hej, za nich, doma. A preto mali, a poslali im ten QR kód. A ona teraz, že ukážte, že dobre, tak poďte teda do lietadla, že vás pustíme teda. A ja pozerám, že čo? Že to čo má znamenať, že vy ste nám povedali, že už určite neodletíme. My sme vyplňali dotazník, už sme boli takmer pravdepodobne na konci, čo sme aj zistili z víkendu, na druhý deň, keď sme leteli, sme opäť vyplňali dopredu ten dotazník a sme zistili, že my sme boli prakticky na konci, že to bola pol minúta, hej, minúta od konca. Do konca, aby sme to dali odosať a mali ten QR kód, len ona nás, my sme nevedeli, koľko nám chýba ešte do konca. No ona nás ubezpečila, že už určite neodletíme, tak my sme to prestali, hej. A 15 minút na to ona pustila tento ruský pár. Ja, že to nemyslíš vážne, takže ty si vlastne, vy ste nás ohondili a že to čo má znamená, že však to proste takto nejde, že len tak o 400, mňa o 400 eur, jeho o 400 eur dá dole, že ja sa idem sťažovať, alebo čo, že kde máte nadriadená, že ja som nadriadený. Proste nechcela mi ani manažera poslať, hej. A celé zlé, to je teraz úplne akože hnev bol vo mne, proste strašný. Už iba ak som videl, jak tí Rusáci, jak tam idú do lietadla, hej, jak im tam otvorili tú bráničku a išli donútra. A vďaka hentej nejakej trhline, čo si vymyslela takéto, len... Ona nám aj nevedala o pozornosť, ona bola taký prístup mal, že pozerala si do počítača, robila si svoju prácu. Dnes už určite neodletíte. Dnes už určite neodlečíte, môžeme sa pozerať na tú letenku a tak ďalej. A tak som si to začal kamerovať, lebo ja som chcel mať nejaký dôkaz, hej, že proste, že čo sa tu deje. Vyťahol som kameru a ona, že tak tu nemôžete v žiadnom prípade kamerovať, zložte tú kameru, lebo okamžite volám políciu. Ježiš, pre mňa, za mňa si volaj políciu, ja si tu dokumentujem, že ma tu niekto obabral o peniaze a chcem mať nejaký dôkazový materiál. No ale tu ste v Nemecku, tu nemôžete kamerovať nikoho, za to je 2 roky nepodmienečne basa. Takže už chytila do ruky telefón, vypínate tú kameru alebo nie. A vôbec nechcela, že pomer riešiť moju letenku, a nie kameru. Takže dobre, a zdvihla telefón, úplne ma ignorovala, čo ja som moje požiadavky. Zdvihla telefón a zavolala políciu, hej. A polícia prišla a začala mňa riešiť, že ja som vlastne ten zlý, čo pácha trestný čin. Čo, pretože, alebo jaký, ja neviem, či to bol trestný čin u nich, alebo priestupok, ale proste vôbec neriešili moje problémy, že ja som vlastne bol ten uškodený a zrazu sa riešilo, že ja mám kameru a že som kameroval a prišli policajti, že okamžite to mám vymazať, ináč si ma zoberú niekde na výsluch, aj tak to budem musieť vymazať a tak ďalej. A vtedy to bola prvá taká zlá skúsenosť, a nie že prvá, s tým západom ja už mám veľmi zlé skúsenosti, čo sa týka USA a Európskej únii. Ja som takedy miloval USA a ja bol som vlastne za tieto všelijaké európske hodnoty, ale čím ďalej tým viac mám takýchto skúseností, tak chápem, ako funguje ten systém a tým viac som proti nemu. Takže začali mňa riešiť, donútili ma vymeniť, akože ja som ho nemusel a že dobre, že tuto je. Napriek tomu som ho predtým poslal ešte Vikimu to video. Takže v zásade som ho aj tak mal nejak uložen cez Facebook, cez Messenger. A donútili ma to vymazať. Potom som riešil ten môj problém, konečne sme sa dostali k môjmu problému, čo tí mi nevedia pomôcť, že oni s tým nevedia. A ešte som sa ich pýtal, že dobre, že keď sa bude páchať nejaký trestný čin, že niekto bude niekoho vraždiť, ja vyťahnem kameru, budem to kamerovať, tak vy prídete a začnete zatýkať mňa, že ne, že samozrejme vtedy budeme riešiť tú vraždu. Ježe dobrá, niektoré práva sú nadradené právam druhým, takže jak ste rozhodli, že túto práve, to moje právo je podradené tomu, že ja kamerujem, že porušujem iný zákon alebo iné právo niekoho iného. A oni tiež už boli mimo, nejak sa nechceli do toho zapájať, lebo nevedeli, kde je sever. Jednoducho zbytočná dráma bola, nervy. Prišli sme o 400 eur a na druhý deň sme leteli
tou spoločnosťou úplne nerad, čiže neviem, či to robia na schvál takéto veci, lebo prvých tých 5 minút, ak sme prišli ku gateu, nám nepovedal, že musíme mať ten formulár, on nás postavil a nehal nás 5 minút čakať, potom nás ďalších povedal, že už neodletím a ďalších 15 minút sme, čo dokopy až 20 minút sme mohli mať na to, aby sme urobili ten one. Len podľa mňa im to tak vyhovuje, lebo nemali dobrú naplnenosť lietadiel a takto si robia možno biznis, že kúpim prakticky dve letenky jeden deň aj druhý deň cez rovnakú spoločnosť a robia si tržby. Akože áno, dobre dali nám lacnejšiu letenku 300 eur na druhý deň, ale aj tak proste zaplnili sme im sedadla, ktoré by boli napriek tomu voľné. Čiže toto je moja taká prvá veľmi zlá, a ešte takto dodám. My sme prišli do Dominikánskej republiky na letisko a bola tam aj Wi-Fi na všetko. Prešli sme už takmer ku konci a nikto nepýtal ten QR kód. Normálne prešlo asi 20-30 minút, tam sme si mohli kľudne vyplniť ten dotazník, hej. Alebo ja neviem, aj v lietadle, keby sme si zaplatili internet, neviem, či tá letecká spoločnosť mala internet. Kľudne sme to mohli urobiť na tom letisku. A toľko času tam bolo a bol tam aj ten internet. Ona, áno, prišli sme na to posledné miesto, tam to skontrolovala a hneď nás pustila. A myslím si, že neviem, by nás možno pustila aj bez toho, čiže nebolo to také nejaké nutné. Takže toto je moja prvá taká veľmi zlá skúsenosť. Trable na cestách, čiže zbytočne nastalo peniaze. Takže dávajte si pozor, keď letíte do nejakého štátu. Veľa tých štátov proste jednoducho chce mať o vás informácie, preto musíte vyplňať ten dotazník na ich webe. Čiže toto si vždy hovoríte, či aj ten štát, do ktorého letíte, to nepožaduje. Lebo potom to budú niektorí zneužívať ako nejaké letecké spoločnosti. Čiže letecká spoločnosť Condor v žiadnom prípade. Nie, už nikdy viac.